No, hello. Dneska si dáme jednu stalicu, bitevtičku americkú, montanicu od Davida. Poslal mi tú montanku, kámo. Videl som screenshot. Bude jazda. Bude jazdy kopec a hlavne sa teším na to, lebo Montana jedna z tých totálnych stalic tejto hry, ktoré tu od samého začiatku veľmi, veľmi strácať ich na ostatné bitevky na 10. týre, takže pokiaľ sa niekomu podarí s ňou dobrá hra, tak je to viac ako potešujúce, keďže Montanka by si fakt zaslúžila niekde nejaký ten bafíček, pretože inak je to fakt šrotíček. dneska rímujem. Neviem, či je to tým, že som bol od rána v robote a to je nedeľa. Z 5 minút bola hodina, takže národná tragédia dnes, ale som doma a žijem, tak poďme. Mapa Atlantic. Matchmaking, nejaké tie osmičky, deviatky, pár desín. Takže pre Montanu samozrejme hodne, hodne priateľné. Najväčší nepriateľ v NMAckom týme Shima, Petro, Zao. Dokonca Zao je v divízii s Čumákom. A Petro je v divízii s Ponorkou. Wow, a Zao je Ponorka. No, tak. Ma pozri sa, vonku už máme trháče idú. Bude večera. Venomáci majú 2 DD-čka, 1 ponorku, takže ponorka určite není to, čo keď pôjde do C-čko. No. Vždy, keď mám bitevku, vždy mi povie, aká tá hra bude podľa prvého výstrelu, tak uvidíme. Ja som to typoval, že to poletí na Zao, tak som ani nedúfal. Zao sa spamätalo. Zjavne. Zao je mierne vyuhľované. No, výstrel polovica z neho netrafila. Alebo trafila respektíve kopec. Čo z toho doletí na Zao. Dobre. Tak Zao sa síce vyuhľovalo. Ale nečakalo asi, že to preletí. Aj napriek tým černým trasierkám, že to bolo vidno z vesmíru. Každopádne, prvý výstrel nám hovorí, že hra bude výborná, takže ja vždy s touto logikou vstupujem do bitky. Aktuálne už by som bol maximálne spokojný a záby som sa snažil doklepnúť samozrejme, keď som ho narval za 28. Tak poďme na to. A vonku je nejako viacej obetí na výber asi. Možno bude nielen večera, ale aj desert. Taká trojčlená rodinka, štvorčlená. Že by som nemusel ani v pondelok variť, to bolo fajn. Neviem, prečo nám v replay ukázal zaseknuté kormidlo znova. Toto už bolo také skôr montaňacké toto. Vystrelí kade tade. A pár tisíc damage'u. Zetko ide smerom na toho čumáka, ktorý tam medzi tým chcip, takže veľmi, veľmi veľká pomoc práve. Proti nám je Friedrich, Lenin a Zao. Zao stačí doklepnúť, kým sa nedohiluje. Na Lenina treba Lenina vystihnúť niekde broadside, pretože na čo má, to nebude ľahký super. Aj keď nemá veľa HPček a nadstaví niečo akože popapajú, ale lepšie to Zao. Práve Lenin sa prezentoval výstrelom, čož bolo dobré. Pro Lenina ne pre nás. Príde nám odchádza. Zao sa podľa minimapy vytočilo, smeruje preč. Takže Zao si uvedomil svoju chybu. Ešte teraz nechytiť torpeda z toho Zao. A nerobiť mocné dva ohne. No jo. Byť to ja, tak ja smerujem pomedzi tie ostrovy po pravej strane. Pretože by som nechcel, aby mi z Bčka niečo doplávalo. Nechodil by som osobne s bitevkou, nikdy sa nesnažím, lebo takto. Vždy s tou bitevkou sa snažím neísť cez otvorený priestor. Neviem prečo práve Zetko blokuje, akože. Či to Zetko si myslí, že ako. No bitevka sa ti kámo neuhne, bitevka ťa vytlačí proste. Jako v tomto aspoň funguje fyzika v tej hre. Torpedo brzy zastaví bitevku pred pušovaním.
No, toto nie je dobré, to zao prosím, dúfam, že si treba na zao, dobre. Zao sa vyhľová, prečo už ťa vidí. Čo s tým Leninom? Frederik bude viacej brúce pre teba. Ideme do Lenina? Do Lenina, OK. OK, v tomto momente by bol Frederik asi lepšia voľba. No, no. Ale zasa Lenin je väčšia hrozba ako Frederik, takže... Takže, aj keď by sme mali možno väčšiu farmu na Frederikovi, Lenin tam stojí dobre. Takže čím skôr doklepeme Lenina, tým menšia šanca, že nám Lenin zasa uštedrí ďalších 20 do broadsideu, ako to bolo zo začiatku, hneď po tej prvej rane. No, myslím, že po Leninovi tu teraz strelajú všetci, pretože to není nikto lepší v dosahu. Tak toto by mohlo Lenina dopapať. Je to tam. Dobre, dobre, začali sme pekne tým vystrelom na zao. Potom už to je tak štandardne montaňácky trošku. Takže už tam nepadlo nič extra. Ale aspoň máme prvý kill. To je vždy potešujúce. Zatiaľ ideme takým tým štandardným Montana výkonom. Bacha, tam je kopeček, to neprehodíš, dobre. Neviem, či si uvedomil. Normálne predmeriť, tak, správne. Správne, bum, vystrel. Dobre. Tak poď, ale aspoň 20. To by mohlo byť vončo. S Citadelou za 30, o kámo. Tak tento vystrel bol ako vyhral v športke normálne. Kde si toto vyťahol? Dobre ty. Svietia mi na žambarta, chyba nám to zao. Neby Friedrich druhýkrát? Tak to ani nevieš normálne, ak si netrafil teraz ten kopec pre tebou. Tak áno. Tak toto je hodne, hodne príjemné RNG v tejto hre, pretože z 12 trafí reálne z Montany 9, ktoré robia priamy damage, to znamená 4 overpeny a 5 penov, tak to už je veľký zázrak. Veľká škoda toho malého poškodenia, ktoré z toho vzniklo. 17 000 bolo fakt málo, myslím, že tá rána by si zaslúžila viacej, ale vzhľadom na tú ránu predtým, že tam bola aj Citadela za 35, ja som čakal tak 20, a 20 by bolo uspokojujúcich, tak povedzme, že tam si zarobil navyše, takže pri tejto až taký smutný nebudeš. Ale velice pekne ti to tam lieta, velice, velice pekne. Sice pižláme, doslova ten damage, že ako tie granáty tam robia 1501 v podstate v priemere, je akože nič moc, ale hlavne, že lietajú a robia, není to na jeden vystrel, žambarčko, takže sme nestihli do broadsideu. Teraz treba si dať pozor, pretože pokiaľ ten žambart aspoň má polu mozgu, tak ten tvoj broadside využije. Aha! Tak to mal asi žambart niečo lepšie na starosti ako Montanu broadside, ktorá mu pláva. Nechápem, čo lepšie môže mať ako Montanu broadside na 10 km. Takže 9800, pekne. Neviem, či žambar použil reloader, ale asi zjavne áno, pretože už by to tam letelo. Zasa trošku, toto bolo celkom slušne. So šťastím, teraz si žambar všimol, vidíš. A to si mierne vyuhľovaný, veľmi mierne, aj tak to dostal za 15. Tam už je Petrov za Leou, tam už je ponorka. Tak čo, dojdu od teba protiponorkové námety? Nedojdu? Neprepneš to? Tá ponorka ideálne. Petr ti ide broadside. Neohrozenie. No. Nameranie pekné, ale už by som na tú ponorku posielal nálety. Môžu si práve zrobiť ponorku. Ale Petr to zožere. Je tam. Chválim mierenie. Ako... Davide, musím povedať, že... Konečne niekto dohrá bitevku a fakt si počká s tým výstrelom, že pekne pozrie sa, namierí si, vie to zameranie na tom, má to pekne od oka zistené, akým spôsobom mu tento zameriavač funguje. To je to, čo stále hovorím, treba sa nájsť taký, ktorý vám vyhovuje, treba sa s ním proste doslova zžiť a naučiť sa z neho proste presne strelať tam, ako potrebujete, aby ste vedeli, čo to znamená, keď dáte na 15, dopredu na 20 a podobne, aby ste vedeli ten rozptyl, ktorý tam má byť. Takže žambarta sme nedoklepli, to nám si to vyžrali. Ale 149, už teraz máme 2 kg 149, takže už teraz sme nadpriemer.
je zatiaľ super. Zau nechápem, čo práve teraz spravilo. Neviem, či ako teraz ho omrzel život, lebo toto je automaticky po ňom, to bolo úplne evidentné. No. Tak na toto ten chalan sa nám vytáčal 5 minút v kuse, aby nakoniec došlo ku nám na 10 km otočil broadside. Myslím, že Američania tomu hovoria, že make sense. Absolútne nezmyselne. Nás tam strelá Aliaška do boku APčkami. Není dobré, Aliaška má veľmi dobre delo na to. Takže toto není úplne najšťastnejšia poloha. Veľká škoda, že si nepoužil tie protiponorkové nálety, pretože tá ponorka bola v tvojom dosahu a bola fakt veľmi ľahko trafiteľná. To si akože tú štvorku fakt mohol potlačiť a poslať to tam. Myslím, že by to hodne uľahčilo situáciu, aj napriek tomu teda, že tá ponorka zjavne si došla sama pre smrť. Pekných 20 kamo do Amalfi máme spojenca, čož teda hodí automaticky sa aktivuje skill. Čo tá ponorka? Vystrelíš po nej sekundárkou, výborne. Zabilo Uzao, ešte lepšie. Zau odzadu poslal torpeda. Tej nás netrafili. To by som toto považoval trošku za šťastie. Pretože tie torpeda zo za by proste hodne bolili a hlavne sú nedohilovateľný damage. Karolinka ide broadside, ale ty si za skalou. Toto neprehodíš, musíš ísť proste buď ďalej docovať, alebo ísť bližšie. Conqueror broadside, tak to je výzva. No poď to RNG. No teraz si to strelalo dobre, toto by inak mohlo byť pekná guma. Pekná guma, no poď na to sa teším. Tak tá bola. Mňam. 40 000 doma. Jako... Už v tejto chvíli by som to považoval za absolútny úspech. Karolinu máš broadside na tom strede mapy. A ty radšej Aliašku, OK. OK, aj to sa dá. A Karolinka je za skalou, dobre ty. Ja som pozeral minimapu, ale Aliaška je fajn voľba. No jakým spôsobom túto si prežil, toto by som si rád pozrel. Aliaška ti vypla a pečkom ti vyradila delo, kde si ho opravil. A v momente, keď ideš do... Tak už nejdeš do Karolíny. Aj Conqueror, ololol. Tak ona dostala ešte aj konvica. To torpedo. Tak čo? Konvičák. Ty si akože minul tú jednu opravu kvôli jednému delu. To bola veľmi zlá voľba inak. Veľké tvoje šťastie, že Conqueror má APčka. A že mu to nesadlo dobre, pretože... Keby lepšie namerol v tejto chvíli, tak by ťa strestalo veľa viacej. Dokonca to bolo len predne dela, za 9000. OK. No keby mal chala nabité hečka, tak samozrejme teraz trpíš, že ako hovado. Toto nebol dobrý výstrel. Jako, nabok lode ešte k tomu dozadu. To si sa asi unáhlil, ale nevadí, doteraz si strelal dobre, takže jednu blbosti prepáčime. Teraz to je tá povinná, pretože Conqueror neviem z akého dôvodu a príčiny robí presne toto, čo teraz spravil. Je to krásne vidno, ako začal mierne točiť a akože tú samovraždu, ktorú si spôsobil, nespôsobil. To by som teraz nadával. Reálne už by som nadával. Ako 7 trafených je super, ale v tomto prípade už tam malo ti teda, pretože Conqueror sa fakt vytáčal. Takže nepochopiteľné pre mňa, pretože ten Conqueror zasa hodil úplne nezmyselný uhol voči teme. Ja myslím, že ten človek zálej mu tam musel strašne nadávať, keď toto videl. Čo urobil, takže nepochopiteľné. Toto už bolo pochopiteľné z tvojej strany, pretože si išiel moc dopredu, ten Conqueror sa nestiel tak rozbehnutý, nejde na plný výkon. To je vidno podľa kovinov, že nemá až takú rýchlosť. Každopádne 257 na Montánu je v dnešných časoch viac ako ultra výkon. A ja samozrejme divákom prezradím, že ešte sme neskončili. Takže... Ono to ešte príde. No počkaj, no konvica dostala 800, čo doklepneme to? Povedem za toho žambarta, ktorého keby si bol lepšie trafil, tak... Je to fajn, predne diela si len použil. Clever, akože veľce rozumné. To by ho zabiť mohlo, je to tam. Zadne diela na Aliašku si chcel použiť. Nebol zlý nápad, ako myšlienka bola fajn, no dobre, už svieti. Už som chcel povedať, že myšlienka fajn, ale keď ju nevidíš... Dobre, podmierené, presne ak má byť, pretože ide smerom k tebe. Takže správne. Čakáš na Amalfi. Aliaška dostala veľmi málo, ale tak tému hovorím, to je Montana.
presne preto to tá Montana stráca normálne. To ty si má teraz veľkú výhodu, že pár ľudí ti otočilo broce, tak si sa veľmi správne využil. Tak schválne ukáž mi to Alia, ukáž teda Amalfi. Amalfi podľa toho, ako smerovala tými inom, tak Amalfi bude presne takto, krásne, pozri sa. Predné diela nabité, zadné medzi tým sa stieli nabiť tiež, Amalfi. Ham, 14, pekne. Nezabudnúť, Amalfi má torpeda. Jaj, zasi hasil. Odzadu máš Aliašku, ktorá po tebe palí hečka, tých hasí ze sa prvýho, není dobré, Davide, odnauť sa to. To není najlepší spôsob, ako to robiť. No, Amalfi je dead, to je jasné. To bolo pekné. Ako veľká pochvála za Krakena s Montanou a 281 tisíc, kokos, wow. Jako na Montanu to je ultra výsledok toto. Samozrejme ďalší brocedy stáli aške, no kámo, tak ty máš normálne. Vánoce na mori, ukáž to. Do píč, pardon, to bola dobrá. teda, gratulujem som sa povedať. Tak 318, výborne. 6. kill. Jako to už je niečo. A ešte ti nabehne za chvíľku posledný heal. To máš obrovské šťastie. Spojenecká podorka zabila Šimu. Veľká radosť. 3 minúty dokonca ostáva ti Friedrich. A v podstate ja osobne by som na tvojom mieste teraz, keby som nasadil, ja idem Friedricha ramnúť. Pretože máte 3 minúty dokonca 800 bodov. A smeroval by som všetko na Friedricha. Len z toho titulu, že práve si prekročil magickú hranicu 300 tisíc, ktorá není úplne bežná. A ako ten kill navyše, a hlavne so všetkými možnými HPčkami, ktoré ti Friedrich ešte poskytne, by bol ideálny. Takisto by som v tejto chvíli vypúšťal hore z Potterplane, presne z toho dôvodu, pretože by ti mohlo spadnúť práve toho Friedricha a videli by ste ho. Vážne, toto utekanie smerom od neho preč je absolútne nezmysel v tejto chvíli. Fakt, ste traja na jedného, kam ideš, kam utekáš. Ideálne dať lietadlo, počkať si ho, ak vyjde dobroca, jedno, napaliť mu tam. Ale podľa tej kamufláže vidím, prečo sa ti darilo, ja to stále hovorím. Hviezdy a prohy proste na americké lode patria. A tá kamufláž prináša za sebou väčšinou úspech. Neviem, ak je to možné, ale oni to proste majú v DNA. Davide, tu je bohužiaľ vidno, že toto je veľce špatné toto. No, toto odchádzanie mi pokazilo dojem z hry. Mal si tam ostať. Jednoznačne. Absolútne neuhľovať nič, poď. Aspoň ten posledný, nech sa ísť za to poriadne. Namier si. Tak, dojde ti do toho. A pokiaľ ti dá RNG, kámo, tak 20 litrov doma. No, dobre, 9500. Ako. Stíhaš ešte jeden? Asi áno. Pretože Friedrich ma zastavil ten cap, takže vám nepribudnú tak rýchlo body. Vyberiete v tejto chvíli Bčko, kým to zoberie ponorka, tak to hľuku potrvá. Takže ešte jedna salva by sa ti tam zmestiť mohla. Čože škoda, pretože v tejto chvíli si mohol mať celého Friedricha. Ale úplne kompletne, plus 24 tisíc ešte v tejto chvíli k tomu. Ešte jedna salva za 9300. A neskutočných 337 tisíc montanov a 6 kilov. Jako povedzme si pravdu. A nalajme si tzv. Čistého vína malvína. Jako takýto výsledok v dnešnej mete zahrať s Montanou je teda ako obrovský klobúk dole. To musím povedať, že spojenec Lokara, že Kraken Dreadnought je akože fakt úctihodný. Tam tej damage jednotným ľuďom ten Conqueror, tých 41. tá salva, tá bola neuveriteľná. A zarobeného plus je fajn. Normálne kámo si práve minul za vlajky 26 dublónov, prestav si to prosím ťa na kredity, alebo neplať za vlajky, ktoré nepotrebuješ dublóny. Vážne to nerob. A je to absolútna zbytočnosť. A tá posledná tabuľka úplne evidentne jasne hovorí, že túto hru si doslova vyhral a poťahal, pretože v tomto matchmakingu, kde boli osmičky, a boli tam osmičkové lode. Bol tam Tallinn, Lenin, Kičko, a neviem čo tam ešte od vás bolo osmičkové, neviem koľko ich tam bolo na začiatku. Ale v tomto matchmakingu mať cez 3000 base expo znamená, že toto keby si mal v čisto desiatkovej hre, tak to by si mal 3600, 3700 base expo,
Čož samozrejme hovorí samé o tom, že doslova tú hru si vyhral sám, hlavne potom, čo váš Neptún mal 400 chudák, ten Tallinn to ste pod tisíckou, vaša bitevka 1000, ledva, Lyon ledva 1000 niečo, Kičko 1090. Toto vrátanie toho Salama, toto boli hodne, hodne podpriemerné výsledky, toto musí byť brutálne zlé čísla. Toto sú veľmi, veľmi, veľmi malé XP na to, že ste vyhrali práve. Takže ten, doslova to tvoje skore znamená, že ste im to doslova vyhral a potiahal ten tým, čože obrovský klobúk dole v tomto prípade. Fakt 30-37 s Montanou je akože extrémne dobrá hra. Na konci pripomínam, určite by som neutekal, určite by som v podstate išiel do neho, pretože boli ste 3 na 1, mohol som mať plus ďalších 24 tisíc, čo by si... Viem, že toto je tvoj damage rekord osobný, takže je mi to jasné, ale mohlo to byť proste lepšie. Ale díky moc za replay a dúfam, že sa ľudia užili, pretože z Montana to nie je také bežné. Takže díky moc a počujeme sa v ďalšom videu. Pa, pa.